Čaute, sníbušky, a ja vás vítam pri mojom novom videu. Dneska tu so mnou zase moja sestrenka. Čaute. Jak pri každom videu. Vidíš to? Toto video bude špeciálne tým, pretože na mojom kanále nemám veľa unboxingov a preto som si povedala, že mňa to baví, takže toto musí baviť aj vás. Ale musíme ich trocha spraviť viac, pretože je to cool, proste z ničoho nič vybrať veci, že aha, aké tu máme veci a ja sa na to vždy najviac teším, takže dneska máme tuto vo videu takýto obrovský box a tým, že hovorím, že obrovský, je mega ťažký. Viete, aký problém to bol dojsť do mojej izby? Skúsim dýchnuť, fakt. OK. Takýto mega box od paletového zboží. Stránku budete mať dole v popisku. Také menšie info o tomto boxe, ak by ste si ho mali tiež záujem kúpiť. Toto kvalitné značkové sladkosti alebo jedlá z nemeckých supermarketov. Je to až 50% zľava oproti maloobchodným cenám. Sú to proste jedlá a sladkosti, ktoré má každý rád a ktoré napríklad v Česku nebudete vedieť kúpiť. Ak využiješ môj zľavový kód NIBUSKA5, budeš mať 5% zľavu na tieto boxy. Takže všetky informácie ohľadom paletového zbožia a všetkých týchto boxoch nájdete dole v popisku, máte tam všetky linky. A poďme už na ten unboxing, pretože sa mega teším. V tomto boxe máme jedlá a pitia, tým pádom, že sa sťažujem sa do nového bytu, MK. Tým pádom, že sa sťažujem do nového bytu, takže mne tento box maximálne prospel, keďže nebudem musieť kupovať veci do toho bytu a mám tu nové kvalitné nemecké snacky. Si myslí. Čo toto? Dobre, jasne, že ti nechám, jasné, že ti nechám. 3, 4. Oh, wow! Bože, vidíš to, čo je? Vidíš, koľko toho je? Sladké. Toto je heaven. O môj, ty Bože. Oh, môj. Prosím, Bože, daj to preč a ukáž. Počkej, nevieme to takto. Fúha. Pozri, koľko v tom je. Dole. Dáva. Teraz som len zároveň budem sťahovať do bytu, keďže neminie moc peňazí na jedlo, keďže toto mám. Dobre, poďme po jednom. Po jednom budeš vyťahovať, čo len chceš a povieš, čo to je. Dobre, Čudná verzia Milky. Alebo nemecká verzia Milky. Fire. Dich. Akože, Čo to znamená? chcem ťa potešiť. Máme tu niečo do polievky, čo sa mne zíde a keď to pozerá niekto, kto sa tiež bude sťahovať, takže chod dole do popisku a kúp si tento box, ej. Ja vyťahujem známe veci, ako je napríklad kola. Ukáž aká. Cherry. OK. Vedela som. Dobre, máme tu nejaké Zrniečka. Nie, to je zrniečka. To sú line salmon. Ty si toto videla? Chocolate treasures. Oh, wow. Môžem to rovno teraz ochutnať. Na wafle. Ďakujem, Bože, za tento box. Je to na týchto veciach je, ako som spomínala, nenájdete ich v Česku, teda typujem, že už ani na Slovensku. Ale ak ich chcete takéto, tak jedine cez túto stránku Purple Edition. Vám dáva krídla. Takéto vložky. Nudel. Pozrieš si tu nudle? Určite poznať také biele nudle, tie som vždy chcela, ale neviem som kde ich kúpiť. MK, odprezentuj ďalší tvoj drink. Máš to zmiešať s mliechom. Takže to sú vlastne testo. Wow! Také som v živote nevidela, vidíš? Švarce Ribizel. Vieš, koľko by ma toto stálo, keby si to musím kupovať všetko po jednom? Keď mám tu takúto KitKat. čokoládu. KitKat? KitKat. Kokosnus milk. Čo? Kokosnus. Kokosnus. Kokosnus milk. Toto je SodaStream. Čo? Neviem, čo toto. Bez Toto je, vieš, po rusky. Viem, čo to je. To nie je takéto biele, čo dávaš nejak proste. Toto je Teba priťahuje to, čo je zabalené v sáčku, že stále iba to vyťahuješ. butter chicken sauce. Chicken sauce. OK. Máme tu takéto crunchy, môžete to napríklad na raňajky, keď sa ponáhľate, tak si iba toto zoberiete. Všetko potrebné, čo fakt potrebuješ do domácnosti v tomto boxe. Čaj latte. To je na kávu, nie? Aha, pozri, mám tu pfeffer. Tu máš trdetky na jedle trdetky. Metalik. Pozri, koľko sme už toho vybrali. Pozri. MK, to je ešte brutálne ťažké, vieš, koľko toho ešte v tom je. Počkaj. Moje obľúbené. Rote Linzel. Aha, vieš čo to Linzel? Týmto tofife. MK chýba také vzrušenie v živote, že tak rozmýšľa nad takýmito vecami. Ty tu sú, vieš, aké dobré to máš, jak ty Chocapik. Len to máš takéto, že... Také listé. Oh, Čo je? Ukáž. Zimt. Škorica. Zimt. Každý si povie, že ježiš, dostal si škoricu, ale ty si nevieš, keď je to fakt. A nie, úprimne, ja sa sťahujem do bytu a všetky tieto veci, keď to na varenie, keď to je na jedenie, na pitenie, to všetko zíde, vieš. A to ty zistíš v tom byte, že sakra, nemám toto, nemám toto, a musíš do obchodu, ale proste všetko máš v tom boxe, čo potrebuješ. Akože úprimne, toto je dosť cool. Tu máme link, Kleiner Dank. Pozri, no máš ešte
To môžeš niekomu dať ako darček. Toto na koláč to máš. Takže malé poďakovanie. Aha, ok, mám postarané ešte o návštevy, hej, s týmto boxom. Tam máš takéto na koláč. Popcorn. Prečo bereš tie veci, čo ťa nepriťahujú? Tu máš toľko vecí v sáčku. To je normálne, že nemusíš do kina kúpovať veci, zoberieš všetko odtiaľto. Lion. To sú nejaké čínske nudle. Čiže také biele, ktoré vidíte vo všetkých Potom tu máme TikTokoch. 1 500 000 len tak po balíčku, takéto čokoládky. Aha, to iba vieš, tak aj takéto máš, vieš, to iba tak dáš do takých vecí na stole, že ponúknite sa. Ďalšie. A ďalšie a ďalšie. Aha, puding citronový, ok. A ďalšie. Udon, nudle. To je v tých strašne všetkých bol. čínskych TikTokoch, čo ja si púšťam, aby som do seba nacpala jedlo, keď mne už nechutí, tak si nechal pustiť nejaké TikTok video, kde tam jedia, aby som jedol s nimi. Prekvapivo ďalšia balená voda. Ďalšie nudle. Vieš, taká aroma citronová. To som ešte v živote nevidela. Fakt, úplne, že nové veci tu máš. Vieš niečo ocitroniť. Ďalšie čokoládky. MK, aká Arizona? Kúkaj, vieš, v obchode nájdeš také malinké Arizonky za brutálne veľa peňazí, ne? Kúkaj, čo je ešte v tom boxe. Oplátky! Rice paper. Počkaj, MK, daj to na chočku preč. Pozri, koľko jedla sme vybrali. A toto ešte je skoro, že polplné. Mlieko do kávy. Ty jeme tak vybavená v tom byte. Čo si prosíš, všetko mám. A cestoviny. Aha, Lipton voda. Počkaj, ale to je dobré. To je dobré cestoviny. To zdávam cestoviny. MK, vidím tu niečo, čo sme ešte asi nevideli. Rockstary. Áno. MK, niečo obrovské tu vidím. Energy drink. Šupech, kuri. Kari. To máš nejaké koreniny, typujem. Immunstark, to je tá, neviem čo to je, ale táto tvár Je to Almdler. mi je strašne známa. No veď Nie. tá je na Almdler. No veď, nie. Mit zinc und vitamin C. Máme tu modrú fantu, citronengras. Neviem čo to je, akože vôbec. A keby takú cibulu, vieš. Čo by to mohlo byť? To je asi na imunitu, nie? Imun systém. Ďalšie. Immunstark. Taký? To je na imunitu, Immunstark. Ďalšie nudle. Máme tu, aha, Monster Energy Drink. Takéto oriešky. Sušené hríby. Ja hryby milujem, akože úprimne do polievky. Hryby milujem. Sušené hryby v tom. A ako poslednú vec z týchto milión vecí, čo sme vám už odprezentovali. Nie, to nie je posledná vec. Nie? Ešte posledné veci. Ďalší Red Bull. Red Bull Zero. Asi som také fakt nevidela, ale je to cool. OK, takže toto bolo všetko. Z tohto unboxingu bolo tam toľko vecí, že som ani nepredpokladala, že Toľko vecí. Takže ak sa vám toto video páčilo, určite hoďte like. Ako to komentujte, odoberajte, nezabudnite toto video zadať kamarátom, ukážte to mene od seba, sa strám každému. A ako som vám ešte spomínala, ak by ste mali záujem o takéto zaujímavé, značkové jedlá, snacky nemeckých supermarketov, je tam je 50% zľava na všetko, každý to má rád, proste toľko vecí tam je, toľko nových vecí, ktoré by si práve ty chcel ochutnať, takže chod do popisku, bež to kúpiť. No a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!